predstavenie veľmi páčilo, pretože sa tam mohli deti aj zapojiť ako pohybom alebo spívaním. Aj sa naučia aj niečo nové, nejaké nové slovíčka, napríklad po anglicky alebo po španielsky. Čo sa týka toho workshopu, tak naviazali sme na tému predstavenia. Bola to možnosť vytvoriť si tančičku vlastnú, takže každé dieťa mohlo vybrať, mali sme dva modely, nakoľko aj v predstavení boli tie dve kačičky. Detičky sa pri tom veľmi zabavili, vyskúšali si to a potom sme si napríklad tiež zopakovali, hej, že sme im vraveli, že áno, musia napríklad kačičky lietať, odlietajú do teplých krajín a takéto. Takže tam sme pokračovali vlastne v téme, ktorú si načali už počas predstavenia. Rieši sa tam veľmi aktuálna téma, ktorá vlastne sa dnes vo svete rozoberá, a to je staranie sa o našu prírodu, o našu zem. Pripravené detské tábory, ktoré budú nejako tematizované. Väčšinou pôjde teda zrejme o výtvarné workshopy, ale chceme do toho zapojiť takisto aj divadlo, vlastne ako doteraz, pretože sa nám to osvedčilo, deti sa na to predstavenie tešia a tešia sa vlastne aj na nasledujúce workshopy.